materiálov. O čom hovoríme v prípade snahy o to, aby bola teda informatika 2.0 aplikovateľná vo všetkých socioekonomických kontextoch na Slovensku? Naše materiály obsahujú teda rôznu náročnosť úloh a cieľov, čím je možné využívať diferenciáciu na hodinách. V materiáloch nájdete viacero úloh, ale cieľom teda nie je, aby všetci žiaci splnili všetky úlohy. Žiaci sú na rôznych úrovniach vo využívaní digitálnych technológií a teda aj na vás, prípadne na vašich žiakoch, aké tempo dáte. V tomto vám môže byť užitočný aj test digitálnych zručností, v skratke TDZ, na základe ktorého viete približne učiť úroveň zručností vašich žiakov na začiatku a na konci školského roka a tým pádom na ktoré zručnosti sa zamerať. Na tejto snímke môžete vidieť ukážku vyhodnotenia testu digitálnych zručností zo začiatku školského roka. To sú tie modré stĺpce. A z konca školského roka tie výsledky sú vizualizované žltými stĺpcami. Ide konkrétne o výsledky pre 6. ročník. Na X-ovej osi môžete vidieť zoznam okruhov tém, ktoré pokrývajú štátny vzdelávací program v danom ročníku. A na Y-ovej osi zase percentuálnu úspešnosť danej triedy v jednotlivých témach. Tá ružová krivka je vlastne priemer všetkých otestovaných žiakov v danom ročníku, čiže si viete porovnať výsledky vašich žiakov s celkovým priemerom na Slovensku.